Hola amigos, hola señoritas, vítajte opäť v ďalšej časti, veď vy viete čo. Keďže dnešná doba je naozaj ťažká a moderní reperi nemajú budget na točenie videoklipov, dnes si opäť povieme niečo, čo som už robil dávnejšie. A hneď na začiatok sa musím pochváliť, pretože dnes si povieme o projekte, ktorý nebol točený ani v Prešove, ani v Košiciach. Dobrý môj. Dobrý. No, ty si šikula. Ale dostal som sa rovno do Michiganu. Povedal niekto, že je to možné. American Dream, baby. Jíha! No a aké to bolo, si povieme o malú chvíľu. Samozrejme, hneď na začiatok chcem poďakovať za každý odkur, like, koment a podporu. A chcem poďakovať tým, ktorí to urobili, ale aj tým, ktorí to neurobili. Ale ja sa nehnevám, pretože ja nie som rasista, takže rozdiely nerobím. A nerobím si z toho ani srandu. Aký je rozdiel medzi černochom a pneumatikou? No, že keď dáte na pneumatiku reťaz, tak nezačne hneď repovať. A ešte predtým, ako začneme, musím povedať, že dnes slavíme okrúhle jubileum týchto videí The Long Road, pretože dnešné je už 20. v poradí. Z projektu Hrdinové dnešnej doby. No áno, v podstate klip proste máme svoje polovičky, ktoré ľúbime a žijeme s nimi. Možnosť zrobiť ďalšie a ďalšie videá. Stále tam bude jedna tá ikonická postava, ktorá bude reprezentovať ten samotný obchod s umením. Špeciálna ďakovacia a taká kratšia časť The Long Road. Hola amigos, hola señoritas. Vítam vás opäť po dlhej dobe a vlastne sme zrobili úplne brutálnu, zoberieme v podstate môj prvý veľký koncert a nebudem to ďalej rozpitvávať. Hola señorita, hola amigos. Ne. Kokos, akože týmto ma zavraždí. Hola amigos, hola señoritas, hola všetci. Je tu ďalšie pokračovanie. My muži sme za 5 minút vyriešení. Kamaráti, dospelí aj malí, mladí aj starí. Jedna praví dcera, pozdraviť sa babi, spomínam na tie chvíle, keď sme boli. Veľý domáci recept, ktorý niečo také ako košický kalis vyšok. Hodne času. Namáhavé povolanie a ešte keď sa venujete takému odvetviu ako je show choreografii. Ideme k ďalšiemu pokračovaniu The Long Road. Ak sa toto video dostalo k tebe cestou domov, pokračuj. Aj keď není Amerika ako Amerika, hej, bo som bol kus bližej, znáš, ne? Michigan na Slovensku. Mihalovce. Daco také ako Havaj, ale není to ostrov, ale dzedzina. No a tam sme točili. A bol to pre mňa naozaj zaujímavý, taký pouličný, undergroundový klip. Nebolo to dávno, kedy sa vyskytol Jano. Týmito rokami vyvinul svoj svet a splynul závom. No stále ten istý, to že kocha športom a obdíva pivom. Bo svoj celý život by najradšej polial savom. Preservám sa na trendy, čo mi do života netreba. Vyjebanie praví, či sa práve darí, alebo žijem nezdarí. Rap sme nezapredali, kolo točať. Bežím krovím, hľadám pohyb, ozvali sa moji a tak nahrám slohy. Mal by som byť stresen, no som kľudný vo svojom svete. Na výlete nenaháňam fóru. Kde sme zachytili všetko, čo bohužiaľ ja doma nemám. Hokejka, lopta a ženy.
Teda, ženu mám, ale musím ju každý týždeň dofúkovať. A samozrejme všetko sa uskutočnilo vďaka štúdiu 4.1, 4 chalanom Vladovi a Pecovi, takže ešte raz ďakujem veľmi pekne, lebo bez vás by sa to podľa mňa neuskutočnilo. Čári, poď si lepšie vety u nás na ulici Návary, Roser, Malder, Jany. Stále som ten istý, aj keď doba je už o inom. Stále radšej sám ako s nafúčanou pipinou. Netreba mi dilínov, čo hrajú sa tu na kino. Prejdem vám cez hlavu ako cez obranu McKinnon. Takže sme si urobili na celý deň taký menší výlet na báze čistého freestylu. Počúvaj toto ty L, vyzeráš ako HB rap. Roko je pán a Elfa dám teraz dole. Si poviem to aj spravím, chytím pod krk, zajebem to, furt budem ten istý, áno, nezmením sa podľa plánov. Budeme vždy taký istý, ako keď sme začali s tým. Len pre vás, robíme to podľa seba. Pretože som naozaj nevedel, kde sa stretneme, ako to tam vyzerá, kde, na akých lokáciách budeme točiť a hlavne s kým budeme točiť. Pretože jediná nápoveda pre mňa bola, že tam bude Lake, ktorého ja poznám, pretože my už sme spolu niečo natočili. Ty si A potom, že tam budú mená ako je Rosie a Mulder. To bola pre mňa taká nápoveda, ako keď som išiel točiť manželský pár, no a fotograf mi dal iba termín a že to bude točené a fotené v peknom prostredí. No a ja som skončil v Tatrách v decembri a na sebe som mal iba mikinu a koženku. Takže díky. Poviem to aj spravím, chytím pod krk, zajebem to, furt budem ten istý, áno, nezmením sa podľa plánov. Budeme vždy taký istý, ako keď sme začali s tým. Len pre vás, robíme to podľa seba, nespravíme. Každopádne to bolo veľmi zaujímavé, pretože prvých 20 minút, čo sme prišli do Michiganu, sme si sadli, ako najväčšia partia a bavili sme sa, že jak sa máme, jak ide biznis, jak ide točenie, fotenie, jak ide hudba. No a až potom po tých 20 minútach, čo sme už ešte riešili medzi tým, že vlastne čo ideme točiť, ako ideme točiť, s kým a čo jak, sme sa začali zoznamovať, že ahoj, ja som nejaký Deklan, ja vám natočím videoklip, no a čau, ja som nejaký Rosie, ja som nejaký Mulder, no a ideme na to, ne? No a to mi prišlo, ako keby si išiel zrobiť skok padákom z lietadla, ale najprv skočíš a potom si zoberieš padák. Dobre, kde sa môžem obesiť? Ale musím povedať, že Michigan je samo o sebe také underground mesto plné grafitov, gangstrov. Yeah, really understand different part of life. Different life, different world, like Yeah, I'm out at Brooklyn, now I'm down in Tribeca. Tiež také klasické panelákové mesto, ktoré naozaj 20 minút do konca poslednej tretiny. Som pripravený, celý tým. Tréner ma nechce postaviť, lebo stojí mi. Buk dojmi, súže kto iný. Dá hru do rovin na tej roviny. strašne ma potešilo, že prvá scéna mala byť práve pri grafitovej stene. No a ja už som to mal hneď v hlave, vieš, že proste celky nájazdy, vieš, stena, grafity, betóňák, proste ideš nejaké tanečky. Lebo naozaj ja som bol pripravený, vieš, zapnutá kamera, pustená hudba, chalani pripravení. No a ideme 3, 2, 1, do tam. Čakal som všetko, ale nečakal som, že tá stena, ako naozaj grafity tam boli super, že tá stena bude postavená na tak zadrbanej tráve, že ani najlepší slovenský dealer by ju nedokázal predať. Takže som v tom momente musel hneď improvizovať a keďže som šikovný kreator, zrobili sme to v podstate iba od pása hore. Stále som ten istý Peťo, čo si repom sveter pletol a v ňom som sa nedoplietol, ani som ho nevyzliekol zo seba. Prešlo 20 rokov, kamo, a ja nepresedlám sa na trendy, čo mi do života netreba. Vyjebanie pravý, či sa práve darí, alebo žijem nezdarí. Rap sme nezapredali, kolo to. Stále som ten lokálny, nekomerčný MC. Stále som to ja, večný, nekonečný vesmír. Ostal som ten istý, aj keď pochybujú všetci. Zadelím ti do bytu, jak zavesí z voleja. Tak, aby ten trávnik bolo čo najmenej vidieť. A podarilo sa.
Vyzerali dobre, každý jeden z nich ma prekvapil tým, aký má flow, aký má hlas, aké má texty, čo je super. A k tomuto ešte prišli opeknieť ten videoklip 3 mladé baby. Skvelé tanečnice, ktoré naozaj dali tomu videoklipu taký šmrnc a taký sex appeal. Ale hneď napísať to šikovne, dať si pritom piva dve, šluky tež, nech ma nechce, ja keď bežíme, kalíme a klátim moji a tak nahrám sluhy. Mal by som byť stresený, no som kľudný vo svojom svete, na výlete nenaháňam follow, to o mne už... No a hneď som vedel, keď sa postavili pred kameru baby, že nestali len oni, ale aj niečo za mnou. Vynajrače voľal savom, koľko špín, koľko bacilov, koľko kín, koľko zálo prsty tak. Ale chalani. Takže klasika, hej, dali sme si všetkých troch chalanov po solovke, animačky, celky, solo tanečnice, ku každému chalanovi jednu babu. Naozaj to trošku viac zabralo, pretože tam som mal tie obmedzené s tým trávnikom a tak podobne, ale ako prvú scénu si myslím, že a to je vlastne v podstate každé jedno točenie, hej, keď začínaš, tak si tam čo najdlhšie a potom vlastne tie scény sa len nabaľujú, takže prvá scéna podľa mňa úplne pecka. Bolo to dávno, kedy sa vyskytol Jano, týmito rokami vyvinul svoj svet a vplyvnul závodno stále ten istý, to, že kocha športom a obdýva pivom vo svoj celý život, vynajrače voľal savom. Nedám, nikda neznám, co môžem dali čekať, za to telo už nepijem, naše môžem obracať, už len púšťok veci športu a budze originál. Čistý mladý. A ten sa nehodí do... Nerozprávaj sa. Aj keď musím uznať, že tancovať na hrboľatom trávniku tiež není sranda a poznám to sám osobne, keďže som tanečník a tiež som vo svojom živote tancoval na rôznych javiskách a na rôznych plochách. Je to preto, ani som ho nevyzlekol zo seba. Prešlo 20 rokov, kamo, a ja nepresedlám sa na trendy, čo mi do života netreba. Druhý flag, ďalší underground v podaní multifunkčného ihriska, kde tam som sa ako besný pes odtrhol z reťaze. Točil som všetko, ale kompletne všetko. Basketbalový kôš, loptu, eliten betón, čiary, plot, opäť tanečničky, všetkých troch interpretov. To som zistil, že Lake vie hrať basketbal. A fakt veľmi dobre. Samozrejme, nemohli chýbať fanúšikovia, ktorých by si nevšimol, keby bola tma. A všetci! Neznám, vriskať po mne prestaň, robíme to pre okamih, pozri, padá hviezda, padá hviezda, padá hviezda. Ľúbilo sa mi aj to, že vlastne, aj keď to bol celý ten deň freestyle, aj tie scény a že proste išli sme do všetkého s tým, že ja som si naozaj musel trošku predstaviť a pozrieť tú scénu predtým, ako sme išli točiť, že by som vedel, čo a jak ideme. Naozaj to bolo podľa mňa na úrovni toho, čo sme mohli dokázať v tých podmienkach, aké sme mali. Že naozaj, či už tá scéna, či už tanečnice, aj keď musím ja podotknúť, že na tú undergroundovú hudbu, keby tanečnice trošilinku rýchlejšie tancovali, mohla by byť lepšia dynamika toho klipu. Nebolo to dávno, kedy sa vyskytol Jano, týmito rokami vyvinul svoj svet a vplyvnul závodno stále ten istý, to, že kocha šport. Ale ako celkový vizuál pre mňa osobne si myslím, že môže byť. Ale podstatné je, že určite sa to páčilo všetkým zúčastneným. Zrobili sme nejaké pokusy ako kýmkanie hlavou, nejaké tie tancovanie do kruhu, rôzne freestyly na koše alebo tak podobne. Malder s hokejkou, pretože asi je rodený hokejista, čo som zistil asi neskôr. Keď sme začali s tým len pre vás. Bolo to trošku náročné. Ani netočením, ale skôr tou technickou, tými technickými záležitosťami a hlavne tou dĺžkou celého točenia.
hlave je to taktiež isté, predstavy nevidím v liste, napísané dávno v liste, čo chcem to mám, to si píšte, čo si poviem, to aj spravím, chytím pod krk, zajebem to, furt budem ten istý, áno, nezmením sa podľa plánov. Budeme vždy taký istý, ako keď sme Bum! Hej. Bum! Poď! Veky cepli vám do ruky a aby ste sa aj zohli. Len pre nás. Sme preto taký nekonečný súverén, je najmenivší. Jedný z vás. Ako každé jedno točenie u mňa. A samozrejme, reprak sa pokazil, nedal sa ani nabíjať. Masaker, hej, že proste otváraj ústa do ničoho. Music! Ešte jeho a ešte tam idem toto a... Tým, že mne nedávno odkýval bypass. Pre mňa najťažšia vec bola, že starý gimbal, ktorý sa nedal položiť na zem, to znamená, že ja som musel mať 3,5 kg od rána do večera v ruke, pretože sa nedal položiť. Hej. Pretože môj novší gimbal, ktorý som mal, tak vlastne mi zakýval bye a už sa nezapol. A samozrejme, odišli aj baterky. Ale tomu sa nečudujem, lebo tie som kupoval asi v roku, keď sa ešte vôbec nevyrábali. Podali taký výkon, ktorý som naozaj nečakal, že zo 100% na 0 za necelých 5 minút. Za to by sa nehanbil ani mladí začínajúci panici. To mi nevychádza. No aj napriek týmto ťažkostiam a mojej svalovke na celom chrbte, zdržania toho gimbalu a tej celej techniky a aparatúry sme, a aj napriek tomu, že vlastne pri týchto technických problémoch sa ten čas trošinku natiahol, sme to zvládli, si myslím, na výbornú a každý z týmu z toho vyťažil maximum. To znamená, že podali sa naozaj tanečné výkony úplne 100%, chalani zo seba dali fakt, že maximum. Môžem aj o sebe povedať, že som sa snažil naozaj na 100% proste, aby všetko proste bolo tip-top. Dobrý môj. Dobrý. No, ty si šikula. Potom krátka pauza, kde sme si vlastne povedali, čo máme za sebou, pozreli sme si nejaké zábery, no a potom sme rozmýšľali, čo a ako ďalej. No a ja som z toho celého vysúdil, že vlastne Michalovce, alebo ľudovo povedané Michigan, je vlastne hokejové mesto, takže sme skončili v podstate pri hokejovom štadióne, kde bola taká kupola sieťkovaná, no a naozaj úzke, ale zaujímavé miesto na točenie záberov. Skeres! Sme preto taký nekonečný súverén, je najmenší. Jedný z nás. 20 minút do konca poslednej. Skeres! Som pripravený, celý tým, tréner ma nechce postaviť, lebo stojí mi, puk dojmi. Skeres! No a samozrejme chalani sa tiež zabavili, zastrelili si na bránku, a ja som to takisto skúsil a neublížil som si. Tu sa naozaj vrátil do takých starých čias, pre mňa to bolo taká nostalgia, pretože sme si aj zahádzali na koše, zatancovali sme si, pobavili sme sa a vlastne sme robili všetky aktivity, kde sa nemusíš báť, že nemáš stiahnutú aplikáciu, alebo sa ti vybije telefón. Neviem ako vy, ale mne títo traja pripomínajú týchto troch. Čož ma dosť veľmi potešilo, keď som videl, že doktorovi sa polepšilo koleno. Do mňa, tak do... Viete, ako sa hovorí, v zdravom tele tvrdý šport. A potom ešte troch chalanok som zobral na to veľké schodisko, no a tam sme zrobili nejaké také preblízky, že vlastne jeden je tam, druhý tam, tretí tam a potom trikrát sa to zmenilo na nejaké prestrihy. Myslím si, že tiež vyšli, že proste nebolo to len tak o ničom, no a tým sa naše vlastne v podstate celodenné točenie skončilo. Pokiaľ si dobre pamätám, my sme tam už v Michalovciach boli o 10:00 a cca sme končili o nejakej 4:00 alebo 5:00. No a po poslednom zábere sme vlastne išli do lokálnej pizzerie, ktorá naozaj robila úžasnú pizzu, plus ako bonus západ slnka.
No a tam sme si opäť pozreli úplne všetky zábery, skonštatovali sme čo a ako. Každý povedal nejaké nápady, kde čo jak by mal byť strih. A najedli sme sa, opäť pokecali, čo ja strašne mám rád takéto potočení, kde vlastne už ten pracovný tlak z teba padne a bavili sme sa naozaj ako fakt, že veľká partia, čo ja úplne že cením. A jediná vec, čo bola potom už fakt, že dôležitá, je zbaliť celú techniku, nič nezabudnúť. Ko mne sa stáva často, hej, že na každom točení niečo zabudnem, či už je to nabíjačka, baterka, kábel a potom sa ja idiot musím k tomu vracať, alebo ísť po to, čož psycho, zbaliť do auta, no a ísť domov. A keďže som mal ešte v ten deň alebo v ten večer točenie v Placiduse, o ktorom sme sa bavili v predošlom The Long Round, tak sme sa museli naozaj ponáhľať, čiže cesta bola rýchla, ale samozrejme zábavná, plná hudby, vtipov a pokecov a tak podobne. Naozaj ďakujem chalanom, že išli v podstate skočiť do Prešova po mne a potom sme sa vracali, aby sme išli do toho Michiganu a potom vlastne z Michiganu do Prešova, aby oni mohli ísť naspäť domov. Úplná perlička na záver, v podstate mňa chalani v čiernom aute vyhodili na parkovisku v Prešove pred Teskom, hneď vedľa čierneho auta, kde bol otvorený kufor, no a ja som celú svoju techniku zabalenú v čiernych taškách prehodil z čierneho auta do druhého čierneho auta, rozlúčil sa s chalanmi ako najväčší gangster. Nastúpil do druhého auta a išli sme preč. No a najväčšia perlička, najväčší kill celého dňa a večera bolo, že hneď za rohom ma stopli policajti, pretože si všimli a videli, že daco prehadzujem z auta do auta a ja sa tam presádzam a normálne si mysleli, že ja som nejaký a ja nechápem prečo. Každopádne, deň sa skončil, aj keď musím povedať, že bol naozaj, ale naozaj náročný a hneď ako som prišiel domov, som vyložil techniku, sadol za počítač a urobil holý lebo som bol tak vypnutý z celého dňa, že konec. Tak dámy a páni, toto bolo rozobratie videoklipu Jedni z vás v podaní Lejka, Rossyho a Maldera. No a ak si ho nevidel, v popise videa ti nechám link, pozri si ho, podpor ich tvorbu. No a mne nedostáva nič iné, len sa s vami rozlúčiť, no a vidíme sa v ďalšej časti The Long Round. Bojujú všetci, zadelím ti do bytu, jak závesí z voleja Messi. Budeme vždy taký istý, ako keď sme začali s tým. Len pre vás, len pre vás. Robíme to podľa seba, nespravíme to, čo treba podľa vás, podľa vás. Veky cepli vám do ruky a aby ste sa aj zohli. Len pre nás, len pre nás. Sme preto taký nekonečný, súverene najmenší. Jedný z vás, jedný z vás. 20 minút do konca poslednej tretiny, som pripravený, celý tým.